tejto série relácie Organizovaný zločin chcel veľmi pekne poďakovať jej tvorcom a organizátorom, teda pánovi profesorovi Ivorovi a takisto aj pani doktorke Ondrejkovej za to, že celý semester, podobne ako tie predchádzajúce semestre, takýmto veľmi pekným a vhodným spôsobom spestrovali tú online výučbu a tak ako aj po tie minulé semestre sme svedkami toho, že táto relácia je naozaj veľmi sledovaná, je veľmi, ja o nej počúvam naozaj aj z mimo fakultného prostredia a veľmi ma to teší a som hrdý, že takýmto spôsobom dokážeme nielen našim študentom, aj im, ale aj mnohým ostatným širokej laickej, ale aj odbornej verejnosti spestriť a obohatiť ich voľný čas. No a za to naozaj patrí moja úprimná a srdečná vďaka pánovi profesorovi, pani doktorke Ondrejkovej, no ale aj vám všetkým, ktorí samozrejme sa aktívnym spôsobom zapájate už len tým, že ste tu na tomto živom nahrávaní, každotýždňovom živom nahrávaní relácie. Som veľmi rád, že je to takto a budem rád, ak to bude pokračovať aj ďalší semester. Ďakujem pekne. Ja si dovolím takisto poďakovať pánu dekanovi právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela, pánu docentovi Turošíkovi. Samozrejme, teší nás to oboch, ako mňa, tak aj pani doktorku Ondrejkovú, že aj vedenie fakulty to vníma pozitívne, túto našu snahu, túto našu aktivitu, ale samozrejme musíme zdôrazniť, že robíme to predovšetkým pre našich študentov, ale aj pre všetkých záujemcov z rad, či už teda odbornej, ale aj laickej verejnosti, ktorí majú záujem o trestné právo, kriminalistiku, kriminológiu, pretože myslím, že to je záujem všeobecný a chcem všetkým úprimne poďakovať za ten záujem, ktorý doteraz a priazeň nám prejavovali. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, pán dekan, aj vám, pán profesor, za takéto milé úvodné slova. Tak ja si dovolím už len privítať všetkých našich dnešných poslucháčov, ktorí sa pripojili na našu poslednú časť online série s názvom Organizovaný zločin, história a súčasnosť. A teda srdečne vítam pána profesora Jaroslava Ivora, ktorý pôsobí na katedre trestného práva, kriminológie, kriminalistiky a forenzných disciplín na Právnickej fakulte Univerzity Mateja Bela Banskej Bystrici. A teda dnešnou prednáškou bude Organizovaný zločin na Slovensku. A k tomu teda pán profesor má naozaj čo povedať, keďže v minulosti pôsobil ako generálny riaditeľ sekcie vyšetrovania a kriminalisticko-expertíznych činností Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Vážení poslucháči, tak ako vždy, aj teraz si vás dovolím upozorniť, že aj z dnešného stretnutia bude vyhotovený zvukový záznam, ktorý si neskôr môžete vypočuť na YouTube kanáli Právnickej fakulty, prípadne na podcastových aplikáciách. Samozrejme, v záver prednášky tu bude vyhradený priestor pre vás, pre vaše otázky, takže kľudne môžete využiť chat alebo sa prihlásite o slovo s odvihnutím ruky a ja vás potom vyvolám. Takže to je z mojej strany všetko. Prajem vám príjemné počúvanie a teda budeme sa tešiť na záverečnú diskusiu s vami. Ďakujem veľmi pekne. Áno, ešte raz dobrý večer. Chcem poďakovať kolegyni doktorke Ondrejkovej za úvodné slovo a za privítanie. Samozrejme, to privítanie patrí predovšetkým vám, všetkým, ktorí ste si našli čas a opäť v stredu o 17. hodine, tak ako po minulé prípady stredy v tomto semestri, sme sa stretli a stretávame sa na pravidelnom cykle Organizovaný zločin. Ja len chcem pripomenúť teda stručne, že sme v tých predchádzajúcich 9 častiach aj v teoretickej, aj praktickej rovini predstavili aspoň stručne, čo pod tým organizovaným zločinom rozumieť, čo je to vlastne tá zločinecká skupina, aké sú jej charakteristiky, aké sú jej charakteristiky činnosti. Ale hlavne my sme sa pohybovali na všetkých v podstate svetadieloch, kontinentoch a prešli sme, vysvetľujúc organizovaný zločin, v
Číne, v Japonsku. Hovorili sme o organizovanom zločine v Taliansku, v Amerike. Hovorili sme o organizovanom zločine v Južnej Amerike. Hovorili sme o organizovanom zločine v Rusku. Hovorili sme o organizovanom zločine na austrálskom kontinente. No a ako by to bolo, keby sme obišli Slovensko, to naše rodné Slovensko, pretože žiaľ, musím začať tým žiaľ, ani Slovensko sa nevyhlo tomuto jednému z najnebezpečnejších globálnych problémov. Pretože z toho, čo sme si povedali, že ten organizovaný zločin funguje takmer všade na svete a Slovensko nevynímajúc, vyplýva z toho, že aj na Slovensku tento organizovaný zločin máme, ale tak, ako sa tie organizované zločiny líšili v jednotlivých krajinách, štátoch, svetadieloch, tak takisto možno očakávať aj určité špecifika z hľadiska vzniku, vývoja tohto fenoménu na Slovensku. No a tu už je tá prednáška, ktorú vám dnes ponúkam. Ja samozrejme ešte raz teda vítam všetkých našich verných, ktorých tu vidím, že prichádzali po celý semester a stále nám boli naklonení svojou priazňou. Ale dnes výnimočne je tu veľa ľudí, ktorých asi zaujal ten slovenský organizovaný zločin. O tú exotiku veľmi neprejavovali záujem, ale tak to je. Človek musí poznať najskôr to svoje vlastné. Takže poďme na slovenský organizovaný zločin. Milé kolegyne, kolegovia, priatelia, základňa pre potenciálnych páchateľov organizovaného zločinu na Slovensku existovala už počas komunistického režimu, teda ešte aj pred rokom 1989. Poznamenávam, že len základy tohoto fenoménu. Už vtedy u nás totiž operovali partie, respektíve organizované skupiny, ktoré sa zaoberali napríklad vexláctvom. Neviem, či vám mladým hovorí niečo ten pojem vexláctvo, lebo to už je pre mnohých pojem neznámy. Možno ste videli ten film český známy Bony a klid. Vexláci boli tí, ktorí sa zaoberali obchodom so zahraničnými valutami, výmenou teda našich korún za zahraničné valuty alebo naopak. Takže to boli vexláci. Potom sa zaoberali tiež nelegálnou výrobou a dovozom alkoholu, pašovaním cigariet, krádežami vozidiel, ako i dovozom a pašovaním ďalšieho nedostatkového tovaru, najmä zo zahraničia. Organizovaný zločin na Slovensku sa začal vyvíjať v špecifických spoločensko-ekonomických a politických podmienkach po novembri 1989. Tu treba konštatovať, že áno, november 89 priniesol obrovský rozmach demokracie, výhod, ktoré sme dovtedy nepoznali, ale priniesol aj množstvo negatívnych javov, pred ktorými sme boli, a to treba objektívne povedať, chránení tou železnou oponou, ktoré k nám nemohli prenikať tak, ako tomu bolo až po roku 89, po otvorení hraníc. Tieto zmenené spoločenské podmienky, ktoré nastali v novembri 89, sa z historického hľadiska už sotva zopakujú. Vznik, rozvoj a charakter kriminálnych skupín po roku 1989
ovplyvnilo niekoľko faktorov, najmä transformačný proces v spoločnosti, teda zmena spoločenských pomerov. Za ďalšie oslabenie základných funkcií štátu. Došlo k obrovským legislatívnym zmenám. Ďalej, privatizácia štátneho majetku. A za ďalšie, určite tomu prispelo aj vládnutie v rokoch 1994 až 98. Povieme si o týchto skutočnostiach v ďalšom výklade. Po páde komunistického režimu došlo k transformačnému procesu v spoločenskej a ekonomickej oblasti, pričom zmeny v tomto procese priniesli pochybnosti v očakávaniach, aké normy a správanie je akceptovateľné, a vytvorilo podmienky pre vznik organizovaného zločinu. To bol ten známy fakt, alebo to známe príslovie, že sloboda je pre mnohých možnosť robiť čokoľvek, akokoľvek, bez dodržiavania nejakých pravidiel, noriem, ktoré štát stanovuje. Čiže sloboda absolútna. Vzniknutý chaos v spoločnosti a k tomu výrazne samozrejme prispieval. Agresívne typy ľudí bez zábran, morálnych škrupul a rešpektovania právneho poriadku dostali šancu na svoje uplatnenie. Vtedy sa hovorilo, že tak ako slovenskí komunisti sa učili a videli svoj vzor v ruských, tak aj slovenskí mafiáni sa začali učiť od tých z Ruska. Ale nielen z Ruska, ale aj iných zahraničných skupín, napríklad z Balkánu či z Ázie. Podľa ich vzoru sa delili na ekonómov a bojovníkov. Tí prví začínali v predchádzajúcom režime ako vexláci, tí druhí zväčša ako vyhadzovači v rôznych nočných podnikoch a baroch. Určite aj podľa ruských, gruzínskych či balkánskych vzorov sa členovia slovenského podsvetia začali vynárať z prostredia silových športov, ako bolo karate, zápasenie, kulturistika či box. Slovenské podsvetie má niekoľko zvláštností. Predovšetkým ostalo od začiatku až doteraz v slovenských rukách. Kým v susedných krajinách prevládali napríklad ruské gengy, to platilo napríklad o Českej republike, kde si spravili určité základne v Karlových Varoch, v Prahe. U nás len v úvodzovkách kontrolovali situáciu cez svojich emisárov. Slovenské organizované skupiny mali vždy relatívne samostatné postavenie. Hoci sa tu etablovali aj mafie z cudziny, nikdy tie slovenské reálne nevytlačili. Skôr prichádzalo k vzájomnému prepájaniu a ku kooperácii. Samozrejme, i k odovzdávaniu know-how, ktorého mali zločinci zo zahraničia na rozdávanie. Chaos v spoločnosti sa preniesol najmä do hospodárstva. Dopyt po spotrebnom tovare rôzneho charakteru nevedel transformujúci sa režim uspokojiť. Tým vznikla príležitosť pre prvú vlnu podnikateľov,
ktorý nepripravenosť legislatívy a nového režimu využili k svojmu obohateniu. Častokrát pochybným či priamo nelegálnym spôsobom. Finančný kapitál sa tak dostával do rúk aj ľuďom, ktoré tieto prostriedky využívali k vytvoreniu kriminálnych skupín a následnému obohacovaniu sa ilegálnymi i legálnymi aktivitami. Rastúcim motívom páchania násilnej kriminality sa stala získať neoprávnený majetkový prospech. Nekorektné podnikateľské vzťahy a neschopnosť splácania dlhov. Ďalším faktorom, ktorý prispel k jedinečnosti podmienok, v ktorých sa slovenský organizovaný zločin rozvíjal, bola privatizácia štátneho majetku. Príležitosť pre pochybné praktiky prišla najmä v tzv. Malej privatizácii, kde sa majetok predával prostredníctvom dražby. Zločinecké skupiny začínali ovplyvňovať túto dražbu, najmä vydieraním, ovplyvňovaním, hrozbami, násilia a tak ďalej, aby sa dosiahol želaný výsledok. Privatizéri sa stali terčom vydierania ľuďmi z podsvetia. Inou formou obohacovania sa stali tzv. Holandské dražby, ktorých priebeh a výsledok nelegálnymi aktivitami takisto ovplyvňovali príslušníci podsvetia. Neviem, či vám je známy tento pojem holandskej dražby. Tu išlo zase o privatizáciu, kde sa určila pevná suma a potom sa tá suma predaja znižovala. No a samozrejme, tu sa vytváral priestor pre ovplyvňovanie možných záujemcov, klientov, ktorých, tak povediac, slovenské podsvetie držalo pod krkom. Pri veľkej privatizácii v rokoch 1994 až 1998 dochádzalo k priamému predaju štátneho majetku, pričom rozhodujúcim faktorom pri vyberaní záujemcov zohrávala politická príslušnosť a spriaznenosť so stranami vládnej koalície. Ako povedal istý predstaviteľ vtedajšej politickej koalície, cieľom bolo vytvorenie tzv. Domácej kapitálovej vrstvy. Žiaľ, tieto veľké štátne podniky sa predávali za symbolické sumy, niekedy doslova za korunu, a títo privatizéri politického hrazenia sa týchto majetkov zbavili tak, že ich rozpredali a po obohatení sa celý podnik skrachoval. V týchto situáciách sa k obrovskému majetku dostali aj osoby z prostredia organizovaného zločinu. Okrem toho sa tento masívny presun kapitálu a novovznikajúca tá národná kapitálová vrstva stál pre organizovaný zločin vhodným cieľom vydierania a nátlaku. Mnohé vznikajúce zločinecké skupiny disponovali už značným finančným kapitálom, ktorý si priniesli a získali ešte pred novembrom 89. Tento kapitál mohli efektívne využívať práve v spomínaných jednotlivých vlnách privatizácie.
Do rúk z prostredia organizovaného zločinu sa dostávali rekreačné zariadenia, hotely, lyžiarske strediská, ale výnimkou neboli ani privatizácie štátnych podnikov. Široko definované podmienky pri výbere záujemcov o štátne podniky viedli ku klientelistickému a protekčnému správaniu aktérov a vytvárali vzťahy vzájomnej záväznosti a závislosti. Keďže dodržiavanie v úvodzovkách záväzkov v týchto vzťahoch nebolo možné vymáhať štandardnými legálnymi postupmi, k slovu na riešenie týchto zákaziek sa dostali skupiny organizovaného zločinu mafiánskeho typu po celom Slovensku. Je samozrejme, že divoká privatizácia nebola jediným dôvodom expanzie kriminálnych skupín. Odôvodnenie však možno tvrdiť, že bola jedným z hlavných impulzov jeho rozvoja. Predaj štátneho majetku navyše sprevádzal konkurenčný boj medzi záujemcami, ktorí neváhali využiť ani násilné metódy k dosiahnutiu svojich cieľov. Dopyt po neštandardnom riešení konkurenčného boja a efektívnom vyrovnávaní dlhu a záväzkov viedol k vytváraniu zločineckých skupín na teritoriálnom základe po celom území Slovenska. Čiže došlo k určitému rozparcelovaniu Slovenska. Pričom túto činnosť od polovice 90. rokov minulého storočia začali zastrešovať pod hlavičkou tzv. Civilno-bezpečnostných služieb, v skratke CBS-ky. Oficiálnou podnikateľskou činnosťou týchto subjektov bolo zväčša ochrana a stráženie majetku, detektívne služby či vymáhanie pohľadávok. Problémom však bolo, že CBS-ky realizovali tieto aktivity za využívania prostriedkov a metód mimo hraníc zákona. Sila organizovaného zločinu po ekonomickej a spoločenskej stránke narastla natoľko, že sa prostredníctvom CBS-iek mohli bezstresne zamerať na bezúhonných podnikateľov a prostredníctvom vymáhania výpalného získavať ďalší významný zdroj príjmu. Vyberanie výpalného sa stal jedným z najvýnosnejších a charakteristických činností slovenského organizovaného zločinu. Tomuto vyberaniu poplatkov za fiktívnu ochranu nahrávalo aj legislatívne prostredie. Rozhodnutie o možnosti založiť CBS-ku vydával totiž živnostenský úrad. Tie podmienky založenia boli veľmi jednoduché a nenáročné. A zo zákona neboli jasné kompetencie vo vykonávaní štátneho dozoru alebo kontroly nad týmito CBS-kami. Boli to známe skupiny organizovaného zločinu, ktoré sa realizovali a etablovali svoj biznis práve cez CBS-ky. Ako napríklad
Gorilla Security, to bol známy mafián Holaň v Žiline. S Group v Nitre. CBS Security 3, Černák v Banskej Bystrici. CBS Sekura, Holub v Košiciach. CBS Panda, Tóth v Trebišove. Ale tiež aj ďalšie a ďalšie zločinecké skupiny v Bratislave, Poprade, Dunajskej strede či Dubnici. Do druhej polovice 90. rokov vstúpili organizované zločinecké skupiny ako pevne zakorenené s potrebnými ekonomickými a spoločenskými vplyvmi pre zabezpečenie beztrestnosti svojej činnosti. Podľa údajov z tohto obdobia registroval policajný zbor v rokoch 1997 až 1998 na Slovensku viac ako 50 kriminálnych skupín, v ktorých pôsobilo okolo 600 stálych členov kriminálneho podsvetia. Organizovaný zločin, respektíve jeho kriminálne skupiny, nadobudli nevídanú vnútornú organizáciu a nekompromisnými spôsobmi začali zabezpečovať svoje záujmy. Dokladom o zvýšenej aktivite týchto zločineckých skupín bolo 45 vrážd spáchaných iba v rokoch 96 a 97, za ktorými stál organizovaný zločin a v médiách sa to oznamovalo ako vyrovnávanie si účtov podsvetia. V prostredí organizovaného zločinu začalo čoraz viac dochádzať ku konkurenčnému boju v rámci jednotlivých teritórií, neskôr i v rámci celého Slovenska. V rokoch 1995 až 2000 vyústil tento boj do zvlášť brutálneho obdobia, ktoré možno expresívne označiť ako vojnu slovenského podsvetia. Ako prostriedok boli využívané automatické strelné zbrane, ale tiež nástražné výbušné systémy na likvidáciu konkurentov alebo konkurenčných zločineckých skupín. V ďalšej časti sa pre krátkosť priestoru a času pokúsim predstaviť aspoň najvýznamnejšie zločinecké skupiny Slovenska a ich predstaviteľov. Začnem bratmi Danišovcami. Vladimír a Jozef Danišovci, známi v podsvetí pod prezývkami Tuty a Papas, patrili k najbrutálnejším ponovembrovým skupinám mafie. Už za komunizmu boli tzv. Vexláci a ruličkári. To boli podvodníci pri výmene valút. Po roku 1990 začali dovážať na Slovensko bielu techniku z Rakúska. Neskôr sa preorientovali samozrejme na výpalníctvo. Tuty mal ako prvý zaviesť vôbec výpalné v hlavnom meste. Brutalita bola ich špecialitou. 6. júla 1995 o 12.37 v Bratislave na Štefanovičovej ulici došlo k výbuchu červeného Citroenu počas jazdy. V tomto Citroene sedeli Tuty a Papas.
Ohromná explózia idúceho auta spôsobila, že ich telá boli rozmetané do širokého okolia. Kusy tela viseli i na stromoch popri ceste. Istému okolo idúcemu vodičovi auta dopadla na prednú kapotu hlava z jednej z obetí. Šlo o prvý prípad tzv. Verejnej popravy mafiánskeho typu na Slovensku. Neskôr sa Mikuláš Černák priznal, že mal prsty v tejto dvojnásobnej vražde, keďže bolo treba urobiť poriadok v Bratislave. Ďalšiu skupinu predstavovali bratia Diničovci. Eduard a Robert Diničovci založili svoje bohatstvo a moc na privatizácii štátneho majetku a organizácie bývalého socialistického zväzu mládeže. Brali výpalné za aktivity pri dražbách. Vlastnili diskoklub Ricardo, krčmu Ueda, prevzali veľkopotraviny Teta, založili novú výhernú hru Bingo. V erotickom salóne ich z privatizovaného hotela Junior nainštalovali kamery a vydierali cez kompromateriály návštevníkov tohto erotického salónu. Dňa 9. mája 1998 večer pri odchode z tenisových kurtov na Zlatých pieskoch v Bratislave vybuchla nálož o kapacite asi 10 kg trhaviny pod nohami Eduarda Diniča. Nálož bola ukrytá pod dlažbou chodníka idúceho z kurtov. Práve na tieto tenisové kurty dopadli kusy tela Eduarda Diniča, pretože explózia ho samozrejme na mieste usmrtila a jeho telo zdevastovala. O 5 mesiacov, 4. októbra 1998, 30 výstrelmi z automatických zbraní bol usmrtený Robert Dinič a jeho ochrankár. Za explóziou bol údajne Jozef Roháč a Sýkorovci, rovnako ako za streľbou a druhou vraždou. Sýkora a Sýkorky. Miroslav Sýkora ako jeden z mála bosov bol vysokoškolsky vzdelaný. Aj keď teda tú vysokú školu nedokončil, on začal štúdium v Moskve na tej známej a vysoko cenenej Vysokej škole medzinárodných vzťahov, kde študovali aj naši dokonca ministri zahraničných vecí a podobne. Ako syn diplomata totiž išiel tam študovať, ale už tam, keď mal rôzne nelegálne aktivity, tak bol zo štúdia vyhodený. Potom pokračoval v štúdiu v Bratislave na Komenského univerzite, ale ani to štúdiu nedokončil. Za podpory Rusov založil v Bratislave jadro organizovaného zločinu. Mal prirodzenú autoritu, hoci navonok pôsobil skôr pozitívne, bol jedným z najnekompromisnejších bosov podsvetia. Jeho ľudia mali v agende všetko. Od výpalníctva, cez veľké krádeže, až po niekoľkonásobné vraždy na objednávku. Predstavovali najobávanejšiu zločineckú skupinu podsvetia Bratislavského kraja. Mal styky so Slovenskou informačnou službou.
Údajne sa mal podieľať aj na vražde Roberta Remiaša. Figuroval v ekonomických aktivitách s Marianom Kočnerom. Mal sa deliť aj s výnosmi z krádeže vo VÚBke Nitra. To bola veľmi známa krádež, ku ktorej došlo v tejto banke so škodou 175 miliónov vtedajších korún. Po konflikte medzi Sikorom a Križanovičom, ktorý bol ďalší člen organizovanej skupiny v Bratislave, tým motivom ich sporu bolo práve delenie si týchto ukradnutých peňazí z VÚBky v Nitre. Bol najskôr postrelený Križalkovič, ktorý slúbil pomstu. Dňa 6. februára 1997 bol Sikora zastrelený na parkovisku pred hotelom Holiday Inn v Bratislave spolu so svojím ochrankárom. Dňa 17. apríla 1997 zase pod vozidlom Križanoviča, prezývaného Duran, vybuchla nálož, ktorá ho usmrtila. Po smrti Mira Sikoru však jeho gang pokračoval v nezmenených aktivitách, akurát došlo k zmene na čele gangu, kde šéfom tejto zločineckej skupiny sa stal Robert Lališ alias Kýbel. Pápajovci. Tibor Pápaj z Dunajskej Stredy vyšiel v roku 1990 z väzenia na základe Havlovej amnestie. Zrekrutoval skutočnú spodinu, búchačov bez citu, ľudský odpad s túžbou vyniknúť jedinou cestou, brutálnym násilím. Nastúpil po predchádzajúcom bossovi Šípošovi, ktorého sa snažil úplne degradovať. Jeho odstavil nový boss z Bratislavy a dosadil na čelo tejto skupiny v Dunajskej Strede a tým bol Sikora. Sikora sa stal akoby jeho prostoduchým generálom. Generál v tom slavnom slova zmysle sa stal šéfom Dunajsko-stredského podsvetia. Pápaj sa špecializoval na výpalníctvo. V úvodzovkách zdaňoval v meste prakticky každého. Nikde netrpeli ľudia toľko ako v Dunajskej Strede. Pápajovci sa si nechali platiť poplatky za všetko. Napríklad vyberali poplatky za začatie stavby domu, za kúpu auta, za výhru v kartách a tak ďalej. Za organizovanie kultúrneho podujatia, diskotéky, všetko. Pápa Joe, ako pápa ja neskôr nazývali, bol na vrchole moci, až pokiaľ neprišla z Bratislavy šokujúca správa, že Sikora je mŕtvý. Čiže stratil veľmi silnú ochranu z Bratislavy. Teda bol to Sikora, ktorý držal Pápajovi chrbát. V Dunajskej Strede to začalo vrieť. Šípoš, teda ten zvrhnutý bos i Pápaj, prišli do Banskej Bystrice, kde hľadali podporu u Černáka. Ten priamo v Bystrici zavraždil Šípoša
a vyinkasoval od pápaja 5 miliónov korún za urovnanie konfliktu. Na 25. marca 1999 v bare Fontána v Dunajskej strede boli postrieľaní 10 pápajovci. 10-násobnú vraždu mali spáchať dvaja rusky hovoriaci nájomní vrahovia. Objednávateľom tejto vraždy mal byť údajne Ladislav Šátor, tretí boss Dunajsko-stredského podsvetia. Mikuláš Černák. Ak sa o bossoch podsvetia hovorí, že zvyčajne nerobia špinavú prácu a do zabíjania sa osobne nehrnú, Černák bol výnimkou. Na pojednávaní v roku 2008 hrdo vyhlasoval, že ním vynesený smrteľný rozsudok je účinnejší ako rakovina. Mikuláš Černák po skončení učňovky sa vrátil do rodného Telgártu, kde pracoval najskôr ako vodič na družstve, neskôr ako vodič autobusu. Postupne začal okolo seba vytvárať skupinu, ktorou ovládol najskôr Telgárd, potom Brezno a nakoniec Banskú Bystricu. Tak hovorili jeho kamaráti. Jeho najbližšími spoločníkmi sa stali Miloš Kaštan a Ján Kán. Vznikla povestná CBSK Security 3. Ovládli Bystricu. Pribúdali prvé vraždy nepohodlných svedkov. Údajne sa stretával i s námestníkom riaditeľa Slovenskej informačnej služby Sviechotom. Údajne Rusi si ho po smrti Sýkoru vybrali ako jediného vodcu, cez ktorého oni ovládnu Slovensko. Mafiánska moc sa tak preniesla z Bratislavy do Banskej Bystrice. Brutálnym spôsobom vraždil a likvidoval svojich konkurentov, nepohodlných svedkov a ľudí, ktorí sa ho pokúsili podraziť. Iní lokálni bossovia si u Černáka objednávali likvidáciu svojich konkurentov alebo pomoc pri riešení konfliktov. Černák ovládol Slovensko. Stal sa boss všetkých bossov. Výpalnícke metódy Černákovcov, zaštítené CBS-kou, neboli vynaliezavejšie ako inde na Slovensku. Akurát si zvykli brať vo veľkom a nieraz aj s veľkými úrokmi. Černáková povesť sa dostala až za hranice. A tak prišla pre Černáka ponuka z Poľska na únos z bohatlíka Šimaneka, ktorý Černák zrealizoval. Šimaneka skutočne on a jeho skupina uniesli a držali v zajati. Šimanek sa ozval rodine po 8 dňoch s tým, že únoscovia žiadajú 5 miliónov mariek. Dnes by tá suma predstavovala asi 3 milióny eur. Rodina Šimaneka túto sumu v stanovenej lehote nezohnala a Šimanek sa odmlčal.
V decembri 1997 prišiel Černák spolu s Kánom dobrovoľne na políciu v sprievode advokáta a následne boli obaja zadržaní. To ich sebavedomie, tá arogancia vyústila až do takéhoto kroku. Oni nepredpokladali, že budú zadržaní, že budú stíhaní a neskôr až odsúdení. Po dlhých a nekonečných súdnych procesoch a pojednávaniach si v súčasnosti Mikuláš Černák odpikáva právoplatný trest odňatia slobody na doživotie. A samozrejme, že nechcem uvádzať počet tých vrážd, ktoré má na svedomí Mikuláš Černák, pretože by som sa určite mýlil, pretože jeden je počet, za ktorý bol právoplatne odsúdený, jeden je počet, ktorý uvádza dokonca vo svojich pamätiach, vo svojej knihe. A určite sú ešte aj ďalšie, ktoré sú v polohe latentnej. Okrem postavy uvádzaného bossa všetkých bossov bolo územie Slovenska rozparcelované spôsobením viacerých zločineckých skupín. Pre krátkosť času tak len spomeniem, že tieto skupiny, ktoré si rozdeľovali svoje sféry vplyvu a moci, boli teda v rámci Slovenska asi takto rozdeľované a pôsobenie. V Bratislavskom kraji to boli Danišovci, Diničovci, Sýkorovci, Piťovci, Takáčovci, Jakšíkovci. Na južnom Slovensku, najmä s centrom v Dunajskej strede, Šípošovci, Pápajovci, Šátorovci. V oblasti Trenčína, Dubnice, Považia, Kucmerkovci, Chromiakovci, Maslákovci. Stredné Slovensko, Banská Bystrica, to bol Černák a jeho skupina. V Žiline a na Kysuciach to boli Kalániovci, Holáňovci, Salingerovci. V oblasti Prievidze a Partizánskeho Peter Novotný, Lenhartovci, Melovci. Poprad a Podtatranský región Žembovci. Košický kraj Holubovci, Kolárikovci, Boržovci, Okoličániovci. Juhovýchod Slovenska, Zemplín, Tótovci, Muškovci, Satmáriovci, Adamčovci, Nitra, Ferusovci. Podsvetie, respektíve organizovaný zločin z 90. rokov minulého storočia je v ponímaní a v charaktere uvádzaných prejavov na dobro preč. Najvyšších bosov zločineckých gengov povraždili ich konkurenti v boji o ovládnutie teritória. Prežili len tí najmocnejší a najprefíkanejší, ale aj oni napokon skončili za mrežami. To im zrejme aj zachránilo život. Násilná časť podsvetia nežije. Vonku už zostali len ekonómovia, ktorí nebažia po krvi. Novodobí zločinci či zločinecké skupiny sa špecializujú na eurofondy, štátne dotácie či pranie špinavých peňazí. Kolegyne, kolegovia, milí priatelia,
Môj čas sa naplnil. Problematika slovenského organizovaného zločinu je veľmi, veľmi rozsiahla, náročná a vyžiadala by si nie jednu, ale možno 10 takýchto relácií. Ja len chcem spomenúť veľmi záslužnú činnosť Slovenskej televízie, ktorá natočila 12-dielný seriál Mafiáni, počerkujem dokumentárny seriál, a potom ešte ďalších 12-dielný seriál Súmrak Bosso. Kto ste mali možnosť vidieť tento seriál, tak tam sa môžete dozvedieť aj detaily týchto jednotlivých skupín zločineckých a ich samozrejme charakteristiky a ich vraždy, škody, ktoré počas svojho pôsobenia napáchali. Samozrejme, že tieto časti dokumentárneho seriálu sú prístupné aj na sociálnych sieťach. Určite som vás asi neuspokojil týmto mojim krátkym vystúpením, ale považoval som si za potrebné tento celý cyklus organizovaného zločinu zakončiť u nás, na Slovensku, a konštatovať, že napriek všetkým týmto odlišnostiam aj slovenský organizovaný zločin sa zaraďuje do toho globálneho šíku organizovaného zločinu na svete. Ja vám ďakujem za pozornosť. Veľmi pekne ďakujeme, vážený pán profesor, za veľmi zaujímavú prednášku, teda aj z nášho prostredia organizovaného zločinu. Vážení poslucháči, nech sa páči, ak máte nejaké otázky na pána profesora, tak môžete využiť chat alebo sa prihlásiť o slovo. Pán profesor, zatiaľ nám tu pribudol taký milý pozdrav pre vás. Píše kolega, skvelá prednáška, skvelý prednášajúci, špičkový odborník na trestné právo. Má množstvo kníh od tohto odborníka. S pozdravom, príslušník policajného zboru a študent Akadémie policajného zboru. No, tak máte tam aj takéto milé pozdravy. Tak nech sa páči, kolegovia. Mne to poteší, samozrejme. Ja som veľmi rád, že keď aj moje knihy, učebnice, hlavne skripta, ale aj odborná literatúra iného druhu, články, alebo aj takéto prezentácie prispejú k obohateniu mojich poslucháčov, čitateľov. Samozrejme, ja chcem povedať, že to, o čom som rozprával, to obdobie rokov 90 až 2000 som zažil na vlastnej koži. V tom období, s výnimkou roku 1995 až 98, kedy ma vtedajší predseda vlády Vladimír Mečiar uvoľnil zo svojej funkcie, pretože sme mali nejaký konflikt a on nebol spokojný, ako poslúcham jeho pokyny a tak ďalej. Takže s výnimkou tohto obdobia som riadil vyšetrovanie na Slovensku a samozrejme, že mnohé z týchto prípadov poznám, alebo mnohé okolnosti, alebo to pozadie tých prípadov. Ale to sa nedá všetko ani zverejniť, ani napísať, ale ak by vás zaujímali nejaké podrobnosti niektorého z nich, alebo niečo k tomu, tak ak budem vedieť, odpoviem. Ďakujeme, pán profesor. Vidím, že sa tu už hlásia viacerí kolegovia, tak pán kolega bol prihlásený prvý a potom dáme slovo kolegynke. Tak nech sa páči. Srdiečne pozdravujem, to som ja, ten príslušník, čo som zanechal ten komentár. Ďakujem. Pánovi profesorovi. Chcel by som sa opýtať na nejakú tú konečnú informáciu, ktorá aspoň ku mne zatiaľ nedošla, čo sa týka tej vraždy Holuba v tom Danube hoteli. Vlastne hovorilo sa, že je za to zodpovedný ten Rohač, jeho potom zadržali v Maďarsku, pokiaľ viem, asi aj tam je ešte stále, neviem, či on je odsúdený na doživote, či koľko mu dali Maďari, či sa mu vlastne tá
tá vražda toho holuba preukázala, alebo respektíve, či sa k nej tej vražde doznala, alebo ako to vlastne, nemali by sme vlastne ho tu vyžiadať na Slovensko, či v akom to je vlastne štádiu, keď môžete sa k tomu vyjadriť. Ďakujem. Áno, samozrejme, to je veľmi zaujímavá otázka. Áno, ja som nespomenul napríklad osobu Jozefa Roháča. Jozef Roháč je veľmi zaujímavá osobnosť a boli o nej napísané dokonca aj nejaké knihy, ale samozrejme z tohto poniatia skôr takého voľného, beletristického, pútavého, novinárskeho a tak ďalej. Ale ja vám môžem povedať len určité fakty, o ktorých som vedel a o ktorých aj to teraz viem. Jozef Roháč bol jedným poznamenávam, z tzv. Vykonávateľov zločinu na Slovensku, alebo bol objednávateľom vražd. V kriminálnom podsvetí bol známy ako špecialista na výbušniny. Tam som to spomenul v tom svojom vystúpení, že niektoré tie prípady mali jeho rukopis. On sám nič nepriznával. On sám nič nehovoril. A mnohé tieto vraždy na objednávku, tak povediac, sú veľmi, veľmi ťažko dokázateľné. Okrem výbušní samozrejme bol aj strelec. Ja len chcem poznamenať takú trošku zaujímavú historku. Tento Jozef Roháč bol v podsvetí prezývaný Čapica. Neviem, či ste počuli už túto prezývku, alebo čo znamenala. Koluje totiž taká historka, že keď Roháč úspešne zrealizoval nejakú objednávku na vraždu, tak si kúpil a nosil novú čapicu. No a len pre zaujímavosť, keď sme potom robili domovú prehliadku u neho, on žil na juhu Slovenska, mal tam postavený taký malý kaštiel. Tak len pre zaujímavosť, viete, koľko tam bolo tých čapíc? On ich tam totiž ukladal, on ich mal zavesené na stene ako také trofeje. Tak mal ich tam 27. Ja samozrejme nemôžem potvrdiť, či skutočne to číslo je zhodné s počtom vražd, ktoré on aj spáchal, neviem to povedať. Ale na druhej strane to podozrenie bolo u viacerých prípadov na Slovensku. Môžeme zase, ale aby som to skrátil, poďakovať našim maďarským kolegom, že oni vlastne prví Jozefa Roháča zadržali, stíhali a odsúdili. On totiž sa dopustil takisto jedného útoku na jedného maďarského podnikateľa, to meno mi už vypadlo, kde takisto oni si ho na to maďarské podsvete si ho objednalo na vykonanie nejaký Tamáš to bol, keď sa dobre pamätám, niečo v tom zmysle taký. Možno, ale klamal by som, keby som, ale to nie je vôbec dôležité. Skrátka, bol to jeden nepohodlný zbohatlík z maďarského tiež teda regiónu. Bolo to v Budapešti, no a Roháč skutočne nainštaloval ten nástražný výbušný systém pod auto, pod vedľajšie auto, tam, kde mal zaparkovať táto budúca obeť. Keď sa on priblížil k tomu svojmu autu a otváral dvere, tak vtedy on odpálil ten nástražný výbušný systém v tom stojacom aute, ktorý samozrejme usmrtil nielen teda túto jednu obeť, ale aj niektoré ďalšie obete, lebo to bolo na Rušnej Budapešťanskej ulici, kde sa stal tento útok. No a tam sa zistil jeden veľmi, veľmi silný dôkaz. Tam sa našli nejaké stopy DNA, ktoré boli
ktoré vlastnil, ktoré teda pochádzali od roháča, a dokonca jeden otlačok prsta na tom kúsku nejakého roztrhnutého papiera, ktorom to bolo zabalené, tak tam bol otlačok prsta roháča. Roháč bol stíhaný za objednávku vraždy, za realizovanú vraždu, bol v Maďarsku odsúdený na doživotie. A zároveň, ako sa začalo stíhanie v Maďarsku, tak sa začalo stíhanie aj na Slovensku. A v tej súvislosti bol potom Roháč právoplatne odsúdený aj za niektoré vraždy na Slovensku. Čiže on bol právoplatne odsúdený na doživotie aj v Maďarsku, aj na Slovensku. V takomto zvláštnom prípade je na odsúdenom, on keďže mal slovenské občianstvo, mal právo požiadať, aby výkon trestu bol vykonaný na Slovensku. Roháč ale však požiadal, že chce svoj výkon trestu realizovať v Maďarsku. Preto sa nevrátil na Slovensko a preto si vykonáva tento trest do života v Maďarsku. Takže to bola asi stručne história Jozefa Roháča. No, okrem Jozefa Roháča tam treba spomenúť aj ďalších takýchto zločincov, ktorí realizovali rôzne vraždy na objednávku. To bol napríklad Alojz Kromka s prezývkou Čistič. Možno ste to už počuli. Takisto takýmto vrahom na objednávku bol aj ďalší z východniarských bosov. Ale vy ste sa pýtali, ja sa ospravedlňujem, na osud toho Holuba. No, na Holuba bolo spáchaných niekoľko pokusov vražd, a to, čo ste vyhovorili, tak to bol pokus vraždy, ale on to prežil. On potom bol hospitalizovaný na Kramároch a tam k tej vražde došlo tak dokonca, že on ležal na nemocničnom lôžku, napojený na prístrojoch, a ten strelec, ktorý bol zase najatý nad tým, aby dorazil toho Holuba, tak ten cez strechu budovy a cez rebrík sa dostal až k vonkajšiemu oknu, kde ležal ten holub, a cez okno ho zastrelil niekoľkými ranami zo samopalu. Takže tak bola dokonaná tá vražda u holuba. Takže asi toľko stručne. Nechajme aj priestor niektorým ďalším. Nech sa páči. Ďakujeme pekne, pán profesor. Mala som stlmený mikrofón, ospravedlňujem sa. Tak vidím, že sa to hlási ešte kolegynka, tak nech sa páči. Tak ja by som sa chcela opýtať, dobrý deň pána profesora, len to, že či on robíva niekde aj vlastné podcasty, kde by sme sa mohli prihlásiť, alebo niečo, kde ešte, okrem tohto, lebo viem, že je to tu asi také, že proste človek asi nemôže povedať úplne, že všetko, čo by možno ešte nás zaujímalo. Viete, nie. To musím povedať, že to bola zásluha pani doktorky Ondrejkovej, ktorá ma nahovorila, aby sme robili takéto relácie formou online vysielania, keďže nastúpila takáto doba. Ja nie som, a nenašli by ste ma nikde na žiadnom Facebooku, Viberi alebo na žiadnych sociálnych sieťach, takže nerobím nič takého. Akurát je teda pravdou, že som sa zúčastňoval na nakrúcaní všetkých tých 24 dielov, ktoré Slovenská televízia nakrútila, a ku každému ma požiadali o komentár, o svoje spomienky, takže tam som dostal priestor o tom hovoriť a tam si to môžete akurát pozrieť, ale to je asi všetko už, no. Viete, ten čas strašne uteká, ten čas strašne beží a človek už zabúda.
už sa nedá odo mňa žiadať, aby som vám povedal nejaké detaily tej alebo onej vraždy, pretože tých vražd bolo strašne veľa. Len hovorím, pripomínam, že Slovenská televízia nakrútila 24 časti. Takže, a to ešte chceli nakrúcať tretiu sériu, avšak došlo k úmrtiu toho hlavného producenta, tak sa potom tá tretia časť nenakrúcala, pretože mala veľký ohlas táto séria, napriek tomu, že to nebol žiaden hraný seriál, alebo teda nejaký seriál z tureckého prostredia, že? Takže malo to veľkú sledovanosť, a napriek tomu, že to bol dokumentárny seriál. Veľmi dobre sa mi s tým pracovalo, pretože tam televízia ponúkla všetky archívne zábery. Ja s nimi nedisponujem, viete, to sú zábery, ktoré sú z archívnych záberov, z archívnych záberov Slovenskej televízie, ktorý už sa nedá nikde inde zohnať. To boli zábery jednak obrazové, jednak komentované v spravodajských reláciách. No. Takže tam človek sa s tým oboznámil priamo, ako by bol na mieste činu. No, viete, a ja som, hovorím, zastával som funkciu generálneho riaditeľa úradu vyšetrovania. Takže tie prípady mi chodili, tak povediac, na stôl. Ale to človek nemôže do detailov poznať a detailne si spomenúť na všetky prípady. Napriek tomu, viete, ja som, keď som ešte robil v priamom výkone, ja som prešiel vo funkciách od bežného vyšetrovateľa na okresnom úrade, potom na kraji a potom až v rámci republiky. Tak keď som robil vyšetrovateľa, tak som nikdy nemal rád, keď mi tam niekto prišiel na miesto činu. A keď tam došiel nejaký funkcionár a pýtal sa, čo sa tam stalo a čo tam robíte a ako to robíte a tak ďalej. Nechcel som byť vyrušovaný, lebo ten vyšetrovateľ je zodpovedný za to, ako sa spracuje to miesto činu, ako sa zabezpečia dôkazy. Nebol som rád, aby mi tam niekto chodil, aby mi tam niekto šlapal po tých dôkazoch a podobne. Z týchto všetkých mafiánskych vrážd, samozrejme som videl video, som videl fotografie, čítal som spis, ale priznám sa, že som bol na jednom mieste činu. A to miesto činu, to mi zostalo stále v pamäti a stále sa mi vynára a už určite sa toho nikdy nezbavím. Ale nebol som tam na tom mieste činu, pretože som sa tam išiel pozerať ako nejakú atrakciu a podobne. Bol to prípad 10-násobnej vraždy pápajovcov v Dunajskej strede. Ja som sa zrovna vracal do Bratislavy a večer mi telefonovali, že teda došlo k takémuto prípadu a že by ma veľmi prosili, keby som prišiel na to miesto z viacerých dôvodov. Ten prvý dôvod bol taký, že to bol prípad, ktorý dosiaľ nebol prekonaný a asi určite nebude prekonaný v histórii slovenskej kriminality alebo kriminalistiky. 10-násobná vražda na jednom mieste, to nepoznajú ani americké gangsterské historky. Viete, no a ten ďalší dôvod bol ten, že potrebovali moju pomoc, lebo som potreboval zabezpečiť určitú súčinnosť s inými zložkami polície. My sme už hneď vtedy na mieste, alebo bezprostredne pár hodín po spáchaní, sme mali informáciu, že tú vraždu spáchali dvaja rusky hovoriaci vrahovia, ktorí už týždeň pred tým skutkom bývali a skrývali sa v garáži dvoch bratov Rajsovcov z Dunajskej stredy. Čakali na túto príležitosť, na tento akt.
tejto pomsty. No a keď k tomu došlo, tak samozrejme oni unikali z miesta činu a prvá vec bola zabezpečiť hranice, aby sme teda sa pokúsili aspoň zabrániť ich úniku za hranice. Kým som ja došiel do Dunajskej Stredy, to bola minimálne pol hodina, kým som sa oboznámil zo situácie, to bolo ďalšia hodina, kým sme túto informáciu dostali. Napriek tomu, že sme tie opatrenia urobili, že sme zablokovali všetky hranice, hraničné priechody a kontrolovali sa osoby, mali sme podozrenie na konkrétne vozidlo a tak ďalej, tak žiaľ, títo vykonávatelia ušli za hranice a doteraz sa nepodarilo ich identifikovať, zistiť. Podarilo sa. Ja som potom zriadil špeciálnu vyšetrovací tím, skupinu, ktorí potom riadili celé toto vyšetrovanie, vykonávali úkony. No a bolo vznesené obvinenie, alebo do toho baru Fontána, kde došlo k tej streľbe, tam vošli traja ľudia. Ten prvý, oni boli všetci oblečení v policajných maskáčoch a mali so sebou zbrane, mali samopaly. Ten prvý ostal na prízemí, lebo tam bolo pohostinstvo, reštaurácia. Na prvom poschodí tam bol, tak povediac, VIP salónik, kde bežná klientela nechodila. A ten obsadili práve všetci 10 pápajovci. No a ten prvý z tej trojice zakričal, toto je policajná akcia, všetci na zem. Tak on vyzval všetkých tých, čo teda sedeli v tej reštaurácie na prízemí, aby si láhli a on ich strážil, aby nikto napríklad nemohol volať políciu, volať o pomoc a tak ďalej. Tí ďalší dvaja vybehli po schodoch na prvé poschodie a tam spustili palbu. Spustili palbu na všetkých, ktorí boli v tom salóniku. Tam padlo okolo 200 výstrelov. Zo samopalu. Tak samozrejme, že zastrelili všetkých, ešte každému z nich dávali tzv. Ranu istoty. Čiže sa chceli presvedčiť, že sú mŕtvi. A potom zišli dole a všetci ušli. Ten, čo bol s nimi, tak bol aspoň obvinený. To bol jeden z mafiánov Dunajsko-stredského podsvetia. Volal sa Samaranský. Bol obvinený za tento skutok. Avšak súdu sa nedočkal, pretože zahynul za podozrivých okolností pri dopravnej nehode. Boli takisto obvinení aj tí bratia Rajsovci. Takisto bratia Rajsovci zmizli. Boli nezvestní a počase boli vykopané ich mŕtvoly. Takže vidíte, že Dunajsko-stredské prostredie je veľmi, veľmi zaujímavé, agresívne, brutálne a mnohé veci ešte, ktoré teraz len vychádzajú na povrch, možno ste zachytili minulý týždeň, bol prípad toho jedného banskobystrického vraha, Lehel Horvát, ktorý bol odsúdený zatiaľ teda ešte neprávoplatne na doživotie. Tak ten bol známy tiež tým vykonávaním vrážd a potom tým, že likvidoval tie mŕtvoly, takže ich zomlel v mlynčeku, zakopal alebo hodil do Dunaja. Takže aj to bolo slovenské kriminálne podsvetie. No ale aby som to teda zakončil, ten pocit, keď som tam prišiel, len som nahliadol do toho salónika, tam bolo cítiť tú smrť. Tam to človek vnímal všetkými zmyslami. Nie len tým, že tam ležalo teda
ležalo 9 mŕtvol. Treba to kvôli presneniu povedať, lebo tá desiata, predstavte si, že ten desiatý ešte javil známky života, keď tam prišiel lekár, tak preto ho rýchle odviezli do nemocnice, ale pri prevozi zomrel. Tak tie mŕtvoly, ktoré tam ležali, jedna cez druhú, ten pach toho pušného prachu, ten pach krvi, kaluže krvi, nábojnic, projektilov, tie diery po strelách v tej malej miestnosti, 200 výstrelov. To bol strašný pohľad a nikomu by som to neprial vidieť len takýto pohľad. To bol skutočne teda brutálny, agresívny čin slovenského organizovaného zločinu. Ďakujeme, pán profesor. Tak ja to trošku odľahčím tými príspevkami, ktoré nám pribudli do četu, ak dovolíte, od kolegynky. Chcem vyjadriť veľkú vďaku pánovi profesorovi a pani doktorke za každotýždňové spríjemnenie stredajších podvečerov. Nevynechala som ani jeden diel žiadnej z vašich doterajších sérií a verím, že sa opäť počujeme v novom roku. Za všetkých verných poslucháčov ďakujem. Tak aj my veľmi pekne ďakujeme, pani kolegyňa, za takýto... Veľmi pekne ďakujem. To máme málo takých verných fanúšikov a verných poslucháčov. To si veľmi vážime. Všetko dobré vám prajem. Ďakujeme, pani kolegynka, ešte raz. No a máme tu ešte dve otázky, pán profesor, tak ak dovolíte. Pán kolega píše, dobrý deň, myslíte, že by mali odsúdiť niekoho za vraždu, napríklad tých, čo vybuchli pred budovou ministerstva financií? Neboli tí, ktorých vydierali v permanentnej krajnej núdzi, keďže polícia by im nepomohla v danom čase? Áno, táto otázka je zaujímavá v tom zmysle, že ja som viackrát sa vyjadroval na tú otázku výpalníctva, alebo ak chcete reketeringu, to je také cudzie slovo, ktoré tak možno taj úplne znie, ale je to úplne prostoduché výpalníctvo. To výpalníctvo sa stalo najrozšírenejšou kriminálnou činnosťou na Slovensku. Spočívalo v tom, že mnohí slovenskí podnikatelia začínali využívať tú možnosť malého podnikania. Otvorili si trafiku, otvorili si malý bar, denný bar, otvorili si reštauráciu, otvorili si nejakú predajňu s textilom, s obuvou. Za mesiac, za dva sa tam objavili dvaja, traja, štyria mohutní muži posvetia, ktorí sa prišli spýtať toho konkrétneho podnikateľa, či nepotrebuje nejakú ochranu. A on sa pýtal, akú ochranu? Ja nepotrebujem nič. No ale veď takéto prevádzky zvyknú vyhorieť, zvyknú byť napadnuté, zvyknú byť vykradnuté. Viete, my vám ponúkame ochranu, že sa vám nič nestane. Viete, lebo keď vy tú ochranu, vy keď tú ochranu odmietnete, tak je veľké riziko, že sa vám niečo môže stať. No a žiaľ, mnohí tí podnikatelia, ktorí odmietli, tak sa im dostalo fyzického útoku, áno, priamo na ich osobu. Alebo sa stalo, že im prevádzka vyhorela. Že napríklad pod ich nejakou tou trafikou vybuchla nálož a podobne. Samozrejme, že sa to v tom podnikateľskom prostredí šírilo. Ja som na mnohých tlačovkách vyzýval týchto podnikateľov, tieto obete takéhoto vymáhania. V tom období samozrejme, aby sa prihlásili na políciu, aby teda hovorili, lebo bez toho oznámenia, bez toho, že niekto podá trestné oznámenie, že bude vypovedať o tom, čo sa stalo, kedy sa to stalo, kto teda vymáhal tu, keď teda platili, koľko platili, komu platili, ako dlho platili. Bez toho to nebolo možné
začať stíhanie a vzniesť obvinenie. Žiaľ, potom sa mi dostávali, či už písomne alebo ústne, do rúk informácie, alebo do uší informácie o tom, že podnikateľ sa mi ozval a hovorí mi, ja by som to veľmi rád oznámil. Ale čo sa mi stalo? Stalo sa mi to, že som to oznámil a už na druhý deň ma navštívili znova tí istí výbercovia toho výpalného a povedali mi, pohrozili mi, že toto nech neskúšam. Na toto nech zabudnem. Pretože oni už vedia veľmi dobre o tom, že som urobil trestné oznámenie. Čo na to povedať? Áno, to svedčilo o tom, že to kriminálne podsvedie, tie zločinecké organizácie mali svojich informátorov, spolupracovníkov aj v zložkách polície. Nie je to veľmi ľahké a jednoduché odhaliť týchto policajtov v úvodzovkách, alebo tiež policajtov, ktorí hrali na obe strany. No. Samozrejme, že sa nám podarilo mnohých odhaliť, mnohých zadržať, odsúdiť a postupne, ale to bolo možné len na základe tej spolupráce. Nachádzali sme rôzne metódy, spôsoby, ako prijali sme napríklad v 90. rokoch zákon o ochrane svedka, zákon o utajení svedka. Tieto inštitúty nám pomohli potom v tejto zložitej situácii a pomohli nám bojovať s týmito praktikami. Takže keď napríklad niekto bol ochotný, tak sme ho vedeli utajiť. A poskytol nám informácie a postupne sa začali tieto zločinecké skupiny odkrývať, obviňovať a súdiť. Ja nevylučujem, že sa ešte môže aj v dnešnej dobe stať, že takýto prípad sa ešte niekde zopakuje. Viete, vždy niekto hovorieval, že mafia je večná, že mafia je nesmrteľná. Samozrejme, len v dnešnej dobe si teda vyberá a realizuje skôr také iné prostriedky, ako tie násilné, flagrantné výbuchy, strieľania a podobne. Takže, ale bez spolupráce toho poškodeného, toho svedka s políciou, to jednoducho nešlo. A nedarilo sa to, ale postupne v priebehu tých 10 rokov sa podarilo tento nešvár na Slovensku z veľkej miery zlikvidovať a tie organizované skupiny potom prešli na iné formy páchania či už ilegálneho zločinu, ako tomu bolo napríklad, ja neviem, pri pašovaní drog, pri obchodovaní s drogami, pri pašovaní a obchodovaní so zbraňami, s umeleckými predmetmi napríklad, alebo napríklad s praním špinavých peňazí a tak ďalej a tak ďalej. Takže asi toľko. No, je pravdou, že aj ten podnikateľ, ktorý bol napadnutý takýmto spôsobom, ako kolegyňa správne povedala, on mohol využiť tie skutočnosti na svoju ochranu. A stalo sa to, stávalo sa to, že aj podnikateľ niekedy vytiahol zbraň a povedal, nie, ja nebudem platiť. A stávalo sa, že teda aj ublížil na zdraví, dokonca usmrtil takéhoto vydierača. A nebol stíhaný, pretože boli využité tie okolnosti vylučujúce protiprávnosť. Či už teda nutná obrana, alebo krajná núdza. Je to možné. Máte absolútnu pravdu. Takže je pravdou, že keď napríklad boli zavraždení Danišovci, tak si Bratislava vydýchla. Mnohí obyvatelia si vydýchli. Takisto keď boli zavraždení Pápajovci, tak si vydýchli mnohí obyvatelia Dunajskej Stredy.
tam večer a v noci panoval strach. Tam sa ľudia báli vychádzať na ulicu. To isté v Bratislave. Danišovci, bola diskotéka, oni prišli počas diskotéky, otvorili kufor, položili otvorený kufor do stredu a povedali, a všetci, čo máte peniaze pri sebe, cennosti, naložte do kufra. A potom si ešte vybrali dve, tri dievčatá, ktoré sa im páčili a zobrali si ich na zábavu. Samozrejme aj s tým kufrom plným cennosti. A nech by sa bol opovážil niekto nejakým spôsobom zoprieť, tak dopadol veľmi zle. Takže asi toľko. Ďakujem. Ďakujeme, pán profesor. No a predsa ešte jedna otázočka na záver od kolegu. Poprosím ešte o odpoveď na otázku, či je plánovaná nejaká nová kniha z trestného práva, ktorej autorom je pán profesor. Ďakujem. No, ja môžem povedať len toľko, že my sme teraz vydali 4 učebnice v tomto roku. V tomto roku sme vydali 4 učebnice, 2 učebnice trestného práva hmotného, 2 učebnice trestného práva procesného. Procesné právo vyšlo v lete, hmotné právo, prvý diel vyšiel v septembri, a druhý diel vyjde teraz v decembri. Čiže to je môj posledný výsledok môjho snaženia. Tie štyri učebnice majú viac ako 2000 strán. Ale to nie je len moja práca. Tu sme tam traja kolegovia spolu s profesorom Polákom a spolu s profesorom Záhorom. To je naše veľké dielo. My sme radi, že vlastne sme boli požiadaní, aby sme vydali toto nové doplnené vydanie, pretože už od toho posledného prebehlo 10 rokov, takže už medzi tým došlo k výrazným zmenám v zákone a tak ďalej. No ale pani ministerka Kolíková ma dnes nepotešila, pretože dnes napoludní zverejnila, že prichádza zase s novelou trestného zákona, kde teda ide upravovať trestné sadzby, kde ide zavádzať nový trestný čin, ktorým bude teda, tak toto poviem, lebo neviem presne ten názov, ako to bude, ale teda púšťanie hoaxov na sociálnych sieťach, takže to bude trestným činom a tak ďalej a tak ďalej. Takže to, čo sme my v dobrom úmysle napísali a sme tam uviedli, že je to právny stav 1.9., tak už nebude platiť, pretože uvidíme, ako sa bude vyvíjať legislatívny proces a ako to prejde v parlamente a ako tieto návrhy pani ministerky bude alebo nebude akceptovať parlament. Ale zatiaľ platí, že tieto 4 učebnice sú posledné, ktoré sa týkajú trestného práva hmotného aj procesného na Slovensku. Takže asi toľko. Ďakujem, pán profesor. No a na záver vidím, že sa ešte hlasí jedna kolegynka o slovo, tak ešte vám dáme priestor, pani kolegyne, nech sa páči. No, nechcem zdržovať, ale celkom by ma zaujímalo, lebo som to ešte nehľadala alebo nelustrovala, či to niekde by som sa dopátrala k tomu, že niektoré vlastne tieto činy nie sú všetky vždy naplno objasnené alebo vysvetlené. Oni vlastne ostávajú otvorené a potom vlastne ako dlho ostávajú otvorené? Občas sa aj prevetrávajú alebo má to nejakú dobu premlčaciu ako v iných prípadoch. Neviem, či to není, či je to otázka na mieste, ale celkom by ma to zaujímalo. Ale je to otázka na mieste. Je, samozrejme. Pozrite sa. Pri organizovanom zločine, ako vo svete, tak aj na Slovensku, lebo tí slovenskí členovia organizovaných zločineckých skupín boli veľmi, veľmi učenliví. A jednou z tých základných pravidiel, ktoré oni začali dodržiavať a tvrdo na nej trvali, myslím, tí šéfovia voči tým podriadeným, bola otázka mlčanlivosti. To bola otázka, čo je v západnom svete alebo vôbec vo svete, to je to známe pravidlo omerty.
To je jedno z pravidiel, ktoré, a chce teda zločinecký svet fungovať, zločinecká skupina musí dodržiavať toto pravidlo. A to bolo aj u nás. To bolo aj u nás a žiaľ, naša legislatíva nebola pripravená na tieto nové formy trestnej činnosti. My sme dokonca ani nemali takýto trestný čin, akože že členstvo zločineckej skupine alebo niektoré formy tých procesných postupov, ako bol napríklad agent. To vtedy sme vôbec ani nechyrovali o tom. My sme všetky tieto záležitosti, tak povediac, v dobrom preberali zo skúseností iných krajín. My sme sa stretli s viacerými odborníkmi zo Spojených štátov amerických, z Talianska, z Kanady, z Francúzska, z Rakúska, kde sme čerpali mnohé takéto námety. Samozrejme, že sme to prispôsobovali na našu legislatívu a na naše prostredie. Nepreberali sme to mechanicky. Ale preto sa tam dostali práve tieto niektoré inštitúty, o ktorých som už spomenul. Preto sa aj stávalo, že v podstate v tých 90. rokoch, kedy došlo k takýmto vraždám, došlo vraždám vzájomne, lebo tak poviem, že verejnosť a ľudia to vnímali asi tak, ale veď to sa vraždí mafia medzi sebou, nás sa to ani tak veľmi nedotýka, viete, a čo s tým, no tak nech sa tam vraždia. Áno, nedotýka sa to, pokiaľ sa nešťastnou náhodou nestane, že sa ten bežný občan nedostane do nejakej tej prestrelky, alebo je na nejakom tom nesprávnom mieste. Ja som to už v minulosti spomínal, také dva prípady v Žiline, výbuch nástražného výbušného systému pod telefónnou búdkou, ktorú si tam vyslovene nastražili jedna skupina voči druhej a došlo k výbuchu, ale došlo k výbuchu vtedy, keď tam boli úplne nezávislé, nezainteresované osoby. Dvaja manželia a jeden ďalší muž, ktorí boli na mieste usmrtení. Čo k tomu dodať? Boli, ako sa to zvykne rozprávať, v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Alebo napríklad v Bratislave, v Irish pube, možno to poznáte, to je taký známy pub na Sedliackej ulici v Bratislave, kde jedna skupina mladých ľudí išla oslavovať, mám dojem, že to boli narodeniny nejakého mladého muža, mal niečo vyše 20-ky. A došlo tam v tom Irish pube ku konfliktu a streľbe medzi dvoma skupinami, alebo teda príslušníkmi tej skupín, pričom tá strela, ktorá letela na toho člena ďalšieho gengu, zasiahla tohoto nič netušiaceho chlapca, ktorý tam prišiel oslavovať narodeniny a spôsobila mu smrteľné zranenie. Takže aj to sú prípady toho vyčínania organizovaného zločinu. Pokiaľ sa to oni tam vraždili medzi sebou, tak verejnosť bola vcelku aj spokojná, že aspoň ich je menej, aspoň sa vyvraždia, tak až natvrdo to poviem. No, ale je pravdou, že v tých 90. rokoch tá okolnosť tých stíhaní alebo odsúdení bola veľmi nízka. Prečo tomu tak bolo? Bolo tomu tak preto, že platil a veľmi prísne ten zákon o verty. Medzi v podsvetí sa vedelo, kto koho zabil, kto koho dal zabiť, kto koho objednal vraždu. Ale nikto z tých členov podsvetia nebol ochotný o tom vypovedať. Ja vám môžem tu povedať, my sme to viac menej vedeli o tom, kto stojí za tou, ktorou vraždou. Ale viete, keď nie je dôkazu, keď bez dôkazu nie je sudcu,
Nikto by to neobžaloval, nikto by to neodsúdil. Až potom, keď sa dostali, začali dostávať do praxe tie nové inštitúty, o ktorých som hovoril, teda chránený svedok, utajený svedok, že? Alebo napríklad spolupracujúci obvinený. Viete, ten inštitút spolupracujúceho obvineného, ten bol prijatý do nášho právneho poriadku trošku s iným cieľom a za iných okolností. Bolo to za cieľom odhalovania zločineckých skupín. To bol môj taký ideál, Giovanni Falcone. To bol človek, ktorý to vymyslel a ktorý to začal efektívne využívať na rozbíjanie a stíhanie skupín organizovaného zločinu v Taliansku. A my, keď sme to chceli využiť, tak sme museli zaviesť ten inštitút spolupracujúceho obvineného. Čo k tomu dodať? Ten inštitút sa osvedčil. Len v tých prvopočiatkoch bol zameraný len proti členom organizovaného zločinu. Len keď jeden z tých členov organizovaného zločinu dobrovoľne vypovedal o skupine, o ich zločinoch, o ich trestných činoch a samozrejme potom mohol čerpať aj tie benefity. Lebo ten spolupracujúci obvinený, to je inštitút, kde sa vlastne dávajú na misky váh. Tá váha, čo je pre štát dôležitejšie? Odhaliť, zadržať, odsúdiť nejakú skupinu organizovaného zločinu? Alebo dať znížený trest alebo beztrestnosť jednému členovi toho organizovaného zločinu? Tak toto fungovalo. A začalo to fungovať až potom v novom desaťročí a v týchto posledných rokoch. Veď tie organizované zločinci sú až teraz odsudzovaní. Niektorí, hovorím, ten Lehel Horvát až minulý týždeň, hoci to ešte nie je právoplatne ukončené. Niektoré kauzy ešte stále bežia. Ale sú to svedkovia, ktorí sú v tomto móduse, teda buď teda chránený, teda utajený svedok, alebo teda spolupracujúci. Inak to jednoducho nejde. Ale na každého raz príde, ako sa hovorí, a oni sa tie spôsoby a tá palica sa nájde na každého, ak teda tak môžem hovoriť. Ja sa vám teraz priznám, ja som to využil už v 90. rokoch. Prvýkrát tento inštitút toho spolupracujúceho obvineného, keď sa mne osobne prihlásila jedna skupina, jeden z teraz tých členov tej skupiny organizovanej, to nemôžem menovať samozrejme nejakým spôsobom, a prišiel, áno, ja som ochotný po vzore tých rôznych západných skupín organizovaného zločinu, som ochotný hovoriť o tejto a tejto skupine, o ich zločinoch, o jej hierarchii, o tom, kde sú dôkazy, kde sú ulúpené peniaze, kde sú zbrane a tak ďalej. Všetko popísal. Nemal som dôvod mu neveriť. Ale on odo mňa chcel, aby som mu zabezpečil utajenosť a beztrestnosť. Ako som mu to mohol zabezpečiť v polovici 90. rokov, keď ešte neexistovali tieto inštitúty. Ale v tej druhej polovici 90. rokov, keď sa stal prezidentom pán Schuster, tak som dostal nápad, že môžeme toto využiť takým spôsobom, že áno, ja vložím do toho tú svoju osobnosť a budem garantovať, že tento človek bude vypovedať o zločineckej skupine, bude teda hovoriť o všetkých jej trestných činoch, bude hovoriť o jej riadiacej štruktúre, o dôkazoch, ktoré sú a ktoré môžeme teda
ktoré môžeme teda nájsť. A zašiel som s týmto návrhom za pánom prezidentom Schusterom. S tým, že momentálne nemáme inú možnosť, len využiť takúto možnosť a poprosil som ho, ak teda dôjde k úspešnému vyriešeniu toho prípadu, že obvinení budú zadržaní, právoplatne odsúdení, že on tomuto členovi zločineckej skupine, ktorý pomohol objasniť celý tento organizovaný zločin, udelí milosť. A bol naplnený zmysel a účel. A tak sa stalo. Došlo k odhaleniu, odstíhaniu celej skupiny. Boli odsúdení páchatelia a pán prezident Schuster dodržal slovo. A pán prezident Schuster udelil na základe mojho návrhu žiadosti, ktorú som náležite odôvodnil a tak ďalej, udelil tomuto milosť. O pár rokov sa potom prijala legislatíva, kde sa prijal inštitút spolupracujúceho obvineného. Takže trošku som predbehol legislatívu. Ďakujem. Ďakujeme pekne, pán profesor. No, videla som ešte jednu zodvihnutú ruku od kolegu. Nech sa páči. Dobrý večer, pán profesor. Ja by som sa rád opýtal na osobu Milana Rajchela a váš názor na neho. Naozaj nemal s nejakými brutálnymi trestnými činmi nič spoločné, alebo je to len nejaká taká globálna zásterka? Ďakujem veľmi pekne za vašu odpoveď. No, osoba Milana Rajchela je taká rozporuplná osobnosť. Keby ste si napríklad pozreli ten seriál Mafiáni, tak Milan Rajchel dokonca v tom seriáli účinkuje. On dokonca hovoril o svojich skúsenostiach z tohto obdobia. No, je pravdou, že to je obdobná situácia, o ktorej som hovoril predtým. Vy môžete mať mnoho indícií, môžete mať mnoho informácií, ale pokiaľ nemáte dôkazy, pokiaľ neviete jednoznačne a v súlade so zákonom preukázať trestnú činnosť niekoho, tak platí na neho tá všeobecná zásada prezumpcie neviny. Že? Viete, novinári si môžu napísať čokoľvek. Novinári si môžu dovoliť napísať, že patrí do, ja neviem, popradskej mafie, do východňarskej mafie a tak ďalej. Tých vecí bolo popísaných už veľa. Žurnalista alebo novinár si môže dovoliť aj takéto vyjadrenie. Ale právnik, vyšetrovateľ, prokurátor, sudca, ten sa musí držať striktne trestného zákona a trestného poriadku. A to nepustí. Ja som x-krát zažil situácie, že som bol vnútorne presvedčený o vine toho alebo onoho človeka. A dodnes ma to mrzí a ťaží, že ten človek je stále na slobode. Ale žiaľ, a ja musím ctiť zákon, viete, lebo platí zásada, že z nezákonnosti nemožno vyvodiť zákon. Alebo z neprávosti nemožno vyvodiť právo. Takže nedá sa napríklad vytlcť z niekoho výpoveď. Nedajú sa použiť iné nelegálne spôsoby, ako dokázať trestnú činnosť. Už som to hovoril viackrát, že zločinci majú pred orgánmi činnými trestnom konaní obrovskú výhodu. Oni môžu robiť čokoľvek a akokoľvek. Oni nemusia prihliadať na nejaký zákon, trestný zákon alebo ochranu majetku, ochranu informácií. To je pre nich nič. Ale polícia, prokurátor, súd sa musí držať len zákona. On inak nemôže konať. Všetky ostatné veci by boli nezákonné. Čiže v mnohých veciach nezaváži môj názor,
moja indícia alebo informácia, ktorú som dostal. Viete, lebo x krát sa mi stalo, že prišiel napríklad nejaký občan za mnou a povedal mi toto a toto sa tam deje a tento môj spoluobčan z toho mesta je úplný zloduch a on robí to a robí ono. A ja hovorím, no výborne, tak poďme, ja zavolám vyšetrovateľa, on spíše s vami zápisnicu o prijatí trestného oznámenia. To nie. Ja som to prišiel len vám povedať. A to je všetko. Je to pekné, keď niekto má voči mne takúto dôveru, ale niekedy tá dôvera nestačí. Tak asi povedame. Dobre? Ďakujem. Ďakujeme pekne, pán profesor. No, predsa posledná asi nejaká poznámka pribudla do četu, lebo dneska ste naozaj veľmi vyťažení otázkami, musím konštatovať. Pán kolega, náš verný poslucháč nám píše, námet na novú sériu prednášok pána profesora. Reálne prípady skutočných okolností vylučujúcich protiprávnosť v podmienkach Slovenskej republiky. Vyšetrovaní, ktorých sa pán profesor prípadne zúčastnil, plus aj s komentárom rozhodnutia vo veci. Už i preto, lebo teoretické príklady na akademickej pôde sa niekedy môžu líšiť od skutočne vyšetrovaných a rozhodovaných káuz. Takto by vaši poslucháči mohli získať cenné informácie aj pre praktický život právnika. Ďakujem za zváženie. Ďakujem pekne, to je veľmi, veľmi zaujímavý podnet a námet. Ja budem o ňom rozmýšľať určite, určite aj kolegyňa doktorka Ondrejková to zváži. Ja som pripravený ešte rozmýšľať aj o ďalších námetoch, ak by nejaké prišli, obracajte sa s dôverou na ňu, ona to určite zhrnie, urobí nejakú takú inventúru. A my si teraz dáme oddych cez Vianoce, lebo teraz je to taký čas vianočný a nebudeme sa hovoriť, nebudeme sa rozprávať o takých nepríjemných veciach, ktoré zaťažujú ľudský život, ako sú trestné činy, zločiny a tak ďalej. Takže si oddychneme od toho, ale žiaľ, život prináša aj takéto skutočnosti. Takže ak by ste mali nejaké ďalšie námety, okrem tejto, ktorá je veľmi zaujímavá, lebo už teraz ma hneď mi vieja v myšlienke zaujímavé prípady, ktoré som dokonca ja zažil, ktoré som vyšetroval, takže určite aj takéto prípady môžu byť. No ešte, ale si, ešte povedzme, si povedzme zase, že tých okolností vylučujúcich protiprávnosť nie je 10, aby sme mohli urobiť 10 dielnú sériu, tých je len 7. Že? No a zase na každú urobiť nejaký taký prípad, lebo nie všetky sú využívané, to treba zase povedať. No, ak by ste sa napríklad uspokojili s tým, že budeme dva diely hovoriť o nutnej obrane, alebo tri diely o nutnej obrane, lebo tá by si to zaslúžila. To je skutočne pravdou, že to sú veľmi zaujímavé prípady a najmä teda aj z hľadiska toho poučenia, aj využitia pre verejnosť. Aby teda verejnosť vedela, že ten trestný zákon jej niekedy nepomôže. Čo z toho, keď ten trestný zákon je napísaný, je schválený, je teda účinný, keď ten páchateľ zautočí. A vtedy si musí ten občan, tá obeť pomôcť sama. Takže áno, tých prípadov je veľa. Nech sa páči. Pán profesor, ešte jedna kolegynka sa hlási predsa, tak nech sa páči, pani kolegyne. Ďakujem, dobrý večer. Ja som sa vám len chcela strašne poďakovať takto na záver za vaše série. Mňa to strašne bavilo a veľmi si to vážim a veľmi dúfam, že sa budeme počuť aj po novom roku a ďakujem vám za všetko, vám obidvom. Ďakujeme pekne. Ja takisto ďakujem. Ja chcem povedať len toľko, že veľmi si cením názor každého jedného z vás, či už ho vy prejavíte takto verejne, cez chat alebo priamo, alebo si ho necháte len pre seba, alebo budete hovoriť o tejto našej sérii niekomu inému a odporúčite mu, že nech si to napríklad vyhľadá a pozrie na sociálnych sieťach. To poteší, viete. Veľmi si to vážime. Ešte raz chcem zdôrazniť
A ak teda bude dobrá vôľa, a bude dobrá vôľa zo strany vedenia fakulty, a bude dobrá vôľa zo strany mojej kolegyne, a ak teda bude dobrá vôľa aj zo strany vás všetkých, že teda chcete niečo počuť, chcete sa obohatiť o nové vedomosti a informácie, ja napriek tomu, že už som starý, unavený a už som opotrebovaný a napriek tomu, viete, tieto možnosti a tieto informácie, ktoré môžu pomôcť mladým ľuďom nielen v ich profesii, ale aj pre bežný život, tak tie ma držia v tom, že sa môžem s vami o nich podeliť. Takže asi toľko na záver. Ja vám chcem úplne nakoniec všetkým poďakovať za účasť, za priaznivé hodnotenie, za priaznivé názory, za to, že ste vydržali, niektorí viac, niektorí menej. A teda vysloviť nádej, že snáď sa stretneme aj v novom roku. Samozrejme, ak nám to zdravie a koruna dovolí. Pravda? Končím s nádejou budúcich stretnutí aj v budúcom semestri budúceho kalendárneho roka. Chcem osobitne poďakovať mojej kolegyni vzácnej, doktorke Ondrejkovej. Bez nej by to tiež nebolo možné urobiť a na takejto úrovni. Takže som rád, že sa mi podujala pomôcť pri týchto mojich snaženiach a že mi bola nápomocná aj pri rôznych problémoch, tých organizačných, technických a tak ďalej. Takže má na tomto výrazný podiel a patrí aj za to moje poďakovanie. Vám všetkým prajem ešte pekný zbytok večera. No a keďže sa už vidíme teda na takejto forme, v takomto formáte asi posledný krát v tomto roku a už sme v čase adventnom, takže čase predvianočnom, tak vám chcem všetkým zaželať, aby tie sviatky boli pokojné, požehnané, milosti plné darčekov a radosti. A nech ten nový rok vám prinesie o mnoho viac radosti ako tieto posledné dva pandemické roky. Všetko dobré vám prajem, milí priatelia. Ďakujeme veľmi pekne, pán profesor, za také krásne slova na záver. Naozaj aj v mene teda našich poslucháčov tá vďaka patrí práve vám za to, že ste si našli každú stredu čas, že ste si pripravili veľmi zaujímavé prípady naozaj pre nich zo sveta zločinu, organizovaného zločinu, zo všetkých častí našej zaujímavej a krásnej planéty. Takto sme to završili dnes s organizovaným zločinom na Slovensku. Ja pevne verím, že sa našim poslucháčom táto prednáška páčila. Dovolte mi, aby som aj ja vám mohla ešte poďakovať na záver za to, že ste boli súčasťou tejto série, že ste sa zapájali, pretože bez vás by to naozaj nebolo ono. A ako pán profesor povedal, že vám prajeme všetko dobré v nadchádzajúcich sviatkoch, aby ste tie Vianoce mali pokojné, hlavne aby ste boli zdraví a do nadchádzajúceho skúškového obdobia, aby vám všetko dobre dopadlo, aby ste boli spokojní, nech sa vám darí na skúškach aj hlavne vo vašom osobnom živote. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujeme a pevne verím, že sa v budúcom akademickom roku opäť uvidíme. Dovidenia.